Ahojte zrnkáči, som veľmi rád, že pápežské misijné diela mi opäť umožnili, aby som sa občas aspoň raz za mesiac s vami stretol a takto sa vám aj prihovoril. Chcem sa poďakovať aj trom dievčatám, ktoré stoja za kamerou a ktoré toto všetko budú pripravovať. A chcem sa hlavne poďakovať vám, ktorí ste členovia misijných zrniek, že máte starosť o niekoho, ktorý je veľmi ďaleko, že sa stretávate, že sa na neho modlíte. No a cez prázdniny sa veľa zmenilo, napríklad to, že ja po 7 rokoch som začal opäť chodiť do školy. Ale našťastie, nie ako žiak, ale ako učiteľ. A po 7 rokoch sa možno niečo zmenilo aj vo vnútri triedy. Tak poďte so mnou, ideme sa pozrieť na jednu triedu. Tak sme vstúpili na pôdu gymnázia, nachádzame sa v 3. ročníku, no vidím, že nové sú tu lavice, máme tu aj nových študentov po toľkých rokoch, ale máme tu aj pani profesorku, ktorá nie je nová, to je Ľudská, ktorá učí ktorýto ročník? Treťako, triedna, tretí. A ja sa chcem opýtať, tu je niečo nové, toto som tu pred 7 rokmi nevidel, čo to je? Stojan na mobily, veľmi dôležitá vec. Stojan na mobily. A na čo je, prosím pekne, v škole stojan na mobily? Ja ho aj vyskúšam. Na čo je tu stojan na mobily? No, aby si ich tu študenti mohli odložiť, aby ich nevyrušovali počas vyučovacích hodín. To znamená, že ak majú čas na mobily, nemajú čas na učenie? Áno, a hlavne ak sa sústredia na mobily, tak sa nesústredia na učenie. Takže to je taká pomôcka, aby mladí ľudia robili v škole to, čo majú robiť. No a Pán Ježiš nám nechce dávať zákony, že kde máme, čo máme mať, ako máme mať, ale tiež nám chce poradiť, čo je dôležitejšie a čo je menej dôležité. No, poďme si povedať, čo to hovorí Pán Ježiš o tom, čo je pre nás najdôležitejšie. Už sme nie v učebni, ale sme v školskej kaplnke, kde býva Pán Ježiš. A Pán Ježiš nás učí, že najdôležitejšie veci na svete sú vzťahy. To, že mám niekoho rád a že som s ním a že s ním mám priateľský a dobrý vzťah. Čiže najdôležitejšie je mať vzťah k Pánu Bohu, milovať ho nadovšetko, mať rodinu, byť s rodinou, venovať sa rodine, mať priateľov, byť s nimi, venovať sa ním, ale aj nezabudnúť na biedných a chudobných. Lebo aj tí sú tu preto, alebo my sme tu preto, aby sme im pomohli. A to je dôležitejšie ako mobil, ako zábava, ako čokoľvek iné na svete. Takže Pán Ježiš nás učí mať dobré vzťahy a popri tom aj sa možno potešiť a zabaviť. Tak ďakujem všetkým, ktorí takto učia deti. Ďakujem všetkým, ktorí všetky povinnosti vedia urobiť ako zábava, že ich to aj baví. A ďakujem vám, že myslíte aj na tých chudobných a biedných v ďalekých krajinách a že sa za nich modlíte. Lebo nemôžeme slúžiť dvom pánom. Aj Bohu, aj mobilom, aj povinnostiam, aj zábave. On je náš Pán. Amen. Tak vám všetkým prajem krásnu nedeľu, krásny týždeň a spolu s ním nech ho máme pekný a krásny. Ahojte!